Vítam vás z tohto bunkra. Je tu hlučná vzduchotechnika, ale dúfam, že ma budete počuť. Dneska natáčame sériu videí nového dodávateľa Hunt Group. Je to turecký výrobca, klasický príbeh. Američania si postavili fabriku, aby mohli nosiť si do Ameriky lacnejšie zbrane. Nám sa podarilo objednať nejaké tovary aj pre Slovensko, takže dneska uvidíte, čo máme. Okrem toho si niečo povieme aj o týchto neprestrelných vestách. Poďme na to. Takže táto neprestrelná vesta je L-ko, kdežto ja som skôr také nekonfekčné XL-ko. Výhoda je tá, že dá sa veľmi dobre konfigurovať, čiže túto z bokov sa dajú natiahnuť až o 20 cm. Dúfam, že to je dobre vidieť, až o 20 cm. Tieto popruhy, tuto hore tiež dá sa to konfigurovať. L-ko bohužiaľ končí takto, dvojité XL-ko bude trošku nižšie. Plný mole systém pre ľudí, ktorí si potrebujú dávať najrôznejšie kapsičky, pištole a čo len potrebujete. Má 4 ochrany, čiže vpredu, zozadu a samozrejme z obidvoch bokov. Vzadu je ešte praktický úchyt, keď potrebujete kamaráta ťahať z lesa von za neprestrelnú vestu, tak môžete cez ten úchyt. A samozrejme dajú sa dávať ešte prídavné pláty zo spodku, čiže tu sa potom otvorí taká kapsička a tam sa dávajú pláty. Máme aj civilnú verziu, na tú video na budúce.